that up, you're losing a lot of time. Hej, chat! Niečo vám musím ukázať. Čauko, ahojky, dobrý, ahojte, niečo vám musím ukázať. Halloweenský stream, keby pán Krtko 26 vedel čítať, tak v nadpise tam napísané Halloween stream a potom večer. No, niečo vám musím ukázať. Stanovil som nový svetový rekord na vygrabovanie hráča z plošiny. Nový svetový rekord. Zapíte si stopky, normálne si priprav si do mobilu stopky. A toto je niečo, čo už v živote nikto nikdy neprekoná. Nikto nikdy to už neprekoná. Nikto nikdy. Toto je normálne speedrun vr ani percent na vygrabovanie niekoho ven. Máte pripravené, hej? To som ja a to je Krtko. Dívaj, počkaj, dívaj sa, to neviem, či stíneš zapnúť stopky, ale hlavne nemrkajte, lebo keď mrkneš, to mysneš. Čauko, Fifako. Rozhodne. No, Fifako. Fifako je tu. Kde je? O, to je hovno, to je kokot, to je kokot. To máš prvý. Máš... Ja som nevidel, že je pri mne. Jo, vygrapovali do sekundy, ale čo doma. On má v sekunde, prosím. Ja som nezačal ani hrať. Ma zapomrkol, nie. A proste som, včera som s tým hral dokopy asi 7 hier, z toho 5 krát som ho vygraboval a raz sa mi to nepodarilo, ale to bude normálne to, normálne to, 5 klipov som vytvoril včera za stream. Von, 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 aj dvaja ideme pre mňa za mňa. Nie, že to neprežil. On to prežil. Fifko vs. Duklock? Fluffko vs. Duklock? Som počul, že nejaké klipy ste robili, ale to pozriem až večer na streame. Na skvál? A išiel zase. Nie, nie. Neposielajte mi teraz klipy, to až večer pozriem. Dneska iba, teraz je iba taký rýchlovičný hodinkový šik, lebo ja ešte dodávam videjka potom. Nemohol tam byť. Nie, to je pekaši. Teraz si myslíš, že to, je, že to som ja o tej pekaši a teraz dívaj na to. Som tam aj ja. A ja prvé, čo spravím, cez celú mavu prebehnem za ním. Kde som? Tuto už bežím za ním, vidíš? A vy ste určite oni poskladali. Či nie, kde som ja? To bol kúky. Tu už bežím, aha. Asi ťažko, majú tam jednoho ešte.
No. Už ale začínajú šejky za chvíľu. Takže toto hovorím ti iba, že toto je, zájem vás toto iba všetky klipy, no ešte budú, však máš čas normálne, ešte dneska večer pozerám ďalšie klipy, takže ja len tento stream tu robím kvôli šejkom, ktoré začnú za chvíľku spiť server. Začínam tam hrať, už mám pripravený účet asi aj. Okay, spät server a iba hodinku a potom idem do faka a potom ja si pôjdem strihať. A kde to tu nájdem? Už to tu je, či čo? Kde to nájdem? Medzinárodní speed server. Ono ináč, ten server bude trvať iba mesiac. Ten server bude trvať iba mesiac. Server není dostupný. Asi o 16 sa začína. Sa pozrú, vajcoklipy sa bude pozerať všetko až večer na streame. Ako pôvodný plán bol, že ostreamujem shakey, potom sa tako pohodičku, že zabehám si, pôjdem sa najesť a takto, a nakoniec hovno stíham, spal som 3 hodiny, boha, takže ja vypnem stream, idem strihať videjka a potom zapnem, ešte duel musím poslať, ty vole, dneska. Chcel som ísť behať, ale nestíham a neviem kedy, až som spal 3 hodiny. Sa šetrím na večer. Som dolamil. Čo je za výraz, adekok, poprosím? Nehovorím nič, lebo nožík, vieš ako, no. Ale ja som tiež pripravený. Tiež som pripravený. Ja som si dal budiť na 8. A o 5. som išiel spať dakedy. Ale ešte o hodinu som sa preberal ešte. 16 hodín je? Na chuja, v ktorý sme sa pýtali, áno. Však ale to uvidíš, všetko bude zostrých. Počkaj, už by to malo byť. Hovorili mi, že mám zakryť, koľko mám húb. Lebo... že nech nepobúrim ľudí, takže mám zakryť, koľko mi dali húb, takže... Počkaj. Ale mám tam normálne, že... chybné heslo? Jaké mi tam dali heslo, boha? Funguje vám to? Nejde to? Nejde sa vám prihlásiť, či čo? Lebo oni nejak divne zakladajú ten účet pre mňa, vieš, mi tam robia ten špeci účet, kde budú dobíjať huby a všetko. A mám aj kód potom pre všetkých ľudí, funguje kód FIFKO SPÄT v šope na nejaké huby, Elixir a Gryffindor, alebo čo server nie je dostupný, okej, okay, ešte sú takí ľudia, čo mi povedia. Dobre, jak sa tam prihlásujete? Cez normálne, že medzinárodní a hore sú, že SPEED 17 FGAMENET, to je ono? Či nie? Speed server medzinárodní? Či kde? Server není dostupný. Na divokokmene nemám kód, iba na šejky. Kolik haloven? Chcel by som nejak 19-20, neviem. Neviem, jak to posledním. Ja teraz hodne skončím stream, idem strihať Royal, idem strihať Bravel, idem duel im poslať rýchlo. Neviem, dám full speed, ale uvidím, jak to stihnem. Mám už nakúpené aj vínko, aj všetko pripravené. Pekaši! Takže, že vraj behať, no, to bol originál plán. Ale tento týždeň som už bol raz behať, zas na druhú stranu. Ale som si dal challenge, že zabehnem 5000 km v októbri a to už neviem kedy, asi potom ani. Tak dám to, ale už som sa umyl, som hovoril, že sa pôjdem umyť, ale už som umytý, aj vlásky mám umyté, už som všetko pripravené, všetko mám. 5000 km, 5 km som povedal, 5000 km. Napíšte mi, keď to pôjde, prosím, keď pôjde ten server. Ja skúsim vypnúť celý Steam. Vždy išiel server, presne keď ho zapli, tak išiel. A neviem ani do akého klanu mám za niečo, to, proste, to bude trvať mesiac. A prvá 50-ka dostane 5000 metrov za jeden beh treba, tam je taký achievement. Teším sa na večer, by mal dosť brambora, na ten AZ quiz možno. To neviem, či som už hovoril, ale tak keď nie, tak už som to povedal. A chceme zahrať ten Lays of Fear. Chod do rytí, 5000 metrov. To by sa na divoké kamene nestalo? Divoké kamene nemajú ani speed server, či majú? Čakaj, tuši, kde to ide.
Aj tuto že ide. A mi, nestalo? A minule krtko na streame, však už je 12.00, čo to nejde? Ty vole, to je krtko, by mal ísť do politiky. Server není dostupný? Čo to je za sračku? Aha, urgent mail mi došiel. Aha. Oni mi písali mail pred 10 minútami. Romex, ty to vidíš, alebo čo ten mail? Urgent, sú tu problémy so speed serverom. Playa to skúša vyriešiť. Server isto nepôjde o 4. Takže všetky streamy sú oneskorené. Neviem, ako to bude trvať. Asi hodinu. Jaj? Nemám o tom hovoriť. Je to konfidentiálne informatívne. Nepočuli ste nič. Prečo na záver e-mailu napíšeš, že je to citlivá informácia, nemám o tom hovoriť? Prečo by si to písala na záver e-mailu? Dobre, vidíme sa o hodinu. Vidíme sa o hodinu, idem si rýchlo postrihať ten duel a také veci, a keď to zapnú, tak ja zapnem stream, ja neviem. Ja, sami smejte, ale prečo by si písal, že ja? Prečo by si písal na záver mailu, že je to citlivá informácia, na záver mailu? Nič ste nepočuli, nič ste nepovedal. Vidíme sa o hodinu asi. Chod, dore ti, Katko. Ty mi nehovor mi, že keď dače píšeš, čo nechceš, aby o tom niekto vedel, tak to napíšeš na záver e-mailu. Choďte do ryti. Choďte do ryti. Dúfam, že sa vám páčil stream. Dneska ešte budú dva. Snažte sa maj dobre a vidíme sa na ďalšom streame. Ahojte, ďakujem, že ste boli. Snažte si užili a dáme si ešte záverečnú songu na rozlúčku. Dovidenia. Dovidenia, gena. Tak. Dovidenia. Ďakujem, že ste tu so mnou. Veľmi... Mám vás veľmi rád. Super ste na streame. Aj suby som dostal. Ďakujem. Ďakujem. Slamka, čo si? Čo, Slamka, nie Slamka. Ty si došla, Slamka, na záver streamu takto. Na záver streamu si došla. Ďakujem, snad sa vám páčilo. A ďakujem za veľkú, ohromnú podporu tohto streamu. Jeden sub za celý stream 12 minútový. Ďakujem. Máte sa krásne, dovidenia. Dovidenia, ďakujem. Ďakujem všetkým, ďakujem za podporu. Rej nebude, lebo za chvíľu zapínam znova. Dovidenia, ďakujem vám. Dneska bol, díky, super. Super stream dneska bol. No, to teraz píšte na... To teraz sa bude toto písať na záver každého streamu. Ďakujem, dovidenia. It's time to go home. Dovi. Choďte domov, do faka. Dovidenia. Dovi.